Na Hviezdoslavovej ulici v Hlíči vedľa zdravotného strediska vyrástal nový supermarket Coop Jednota, ktorý bol 18. júla aj za účasti predstaviteľov mesta slávnostne uvedený do prevádzky. Realizácia stavebných prác začala v novembri minulého roka a súčasťou výstavby bolo aj vybudovanie 38 parkovacích miest. Predajňu otvoril predseda predstavenstva Coop Jednota Senica Ivan Vzdúšek spoločne s primátorom Hlíča Zdenkom Čambalom. Verím, že bude k spokojnosti celého mesta Hlíč, že v tejto lokalite nie je žiadna taká väčšia potravinárska predajňa. Verím, že zákazníci budú spokojní, budú radi chodiť a že ich vždy bude vítať slušný personál, aj personál dnera, keď sa budú spredať zákazníci a že tu budú nakupovať kvalitný tovar. Promorade samozrejme slovenské výroby. Som presvedčený, že toto rozhodnutie, toto biznis rozhodnutie bude úspešné a že tí ľudia budú spokojní s tým, že sa v meste doplnila takáto obchodná prevádzka, ktorej deficit tu bol a že aj ten personál si tu dobre vyrobí a že budú spokojné, obojpolná spokojnosť jak na jednej, tak na druhej strane. Takže želám, aby sem ľudia radi chodili, aby tá vaša obchodná prevádzka bola v tom vašom portfóliu jedna najlepšia. Supermarket Coop Jednota na Hviezdoslavovej ulici je otvorený od pondelka do piatku od 6. do 18. hodiny a v sobotu od 6. do 12. hodiny.